si zoberiem. Kokos, to si dosť nadojila. A keďže ja také papať nemôžem, tak som mojim chlapcom dnes priniesol raňaječky. Ďakujem. Wow, a to za čo? Dobré ránko. Aké to víš v príprave? Je to mať školica. No. Tak to je dobré. Zvláštne cesto, vidno, že Nutella je práva kvalitná a že tvoja žena vie brutálne variť. Určite to má aj ona prsty, pretože tieto palaciky sú dôkazom, že dokážeš pripraviť chutné raňajky aj zo 400 ml odsatého materského mlieka. Dobrú chuť. Na vrchu sa tvoril taký tuk, tak som aspoň... To je házel. To je házel. Ja som si dal 2 ešte. Wow, toto bola dobrá odveta.